K tomu úvodu tej druhej tretiny bola tam veľmi zaujímavá situácia. Každý si myslel, že Nitra ide vyhrávať 3-2 a zrazu prehrávala 3-2. Ako si to ty všetko vnímal? Tak popravde som bol presvedčený na 100%, že to je gól. Čiže ja som bol chrbtom bráne a ten puk ma trafil do kolena, respektíve niekde pod koleno a neviem, ak by som to úmyselne mohol toto zahrať. By som hral asi iný šport a nie hokej. Ale ten verdikt nás určite nezlomil a čo sme si povedali potom, prišiel tretí gól v Bystrici, ale stále sme verili tomu, že to dotiahneme do úspešného konca a boli sme nezlomní a pred tou treťou tretinou sme si stanovili určité veci, ktoré sme do bodky splnili a tak ako nám sme povedal, že ideme točiť tú tretinu a tak sme otočili. Také neoficiálne zhodnotenie toho gólu je to, že si mal nohu hore, že teraz sú tie pravidlá tak dané, že jednoducho môže to byť aj neumyselné, noha hore, ale samozrejme nie som rozhodca. Neviem, no tak rozhodcovia Čiaroj povedali, že by nešli ani konzultovať túto situáciu, respektíve, že si presvedčení o regulárnosti gólu, ale my to rozhodca to vidia asi inak, ale neviem, ak by som to fakt zahral úmyselne v tom bráne a vo vzduchu, neviem, no, škoda. Teraz ste ale vysmiatí, samozrejme, inak by to bolo, keby ste prehrali, to by si tu asi nadával. Za stavu 1-1 do Nitry, myslím, že to je celkom solidná situácia, keďže stále sa hovorí, že Bystrica je taký malý favorit tohto finále. Chceli sme vyhrať prvý zápas a podaril sa nám druhý, čo je veľmi dobré. A každopádne je to stále 1-1, je to otvorené. My sa musíme sústrediť na ten tretí zápas u nás doma, kde bude dosť dôležitý a pevne verím, že keď budeme hrať takto, tak vyťazíme. Dobre, ďakujem ti pekne. Marek, ešte včera si vravel rozhodcov, že pískali dobre, čo hovoríš dneska na túto novú štvoricu? Ja si myslím, že opäť to solidne zapískali. Ten gól, že s hlavným nič nemajú, alebo s tými rodcami, lebo ako mi povedal hlavný, tak hlavné slovo má byť rodca, takže on to asi videl inak, ale zapískali fakt dobre, povedali nám, že aby sme nešli za hranicou tých faulov a radšej to budú sekať hneď, tak to aj bolo a myslím si, že bol parádny hokej. Ďakujem.